Tak tento lekársky experiment, falošné operácie vykonané na chudákoch pacientoch, doslova šokoval svet. Pritom ho nezrealizoval žiaden šialenec. Práve naopak, Bruce Moseley bol uznávaným odborníkom v športovej medicíne. On bol vlastne tak uznávaný, že bol lekárom amerického basketbalového Dream Teamu na olympiáde v Atlante v 96. Tomuto Mosleymu v roku 94 schválilo vedenie Houstonskej nemocnice pre vojnových veteránov pokus na skupine 180 pacientov, ktorí trpeli akútnymi bolestiami kolena. Tak zlé to s nimi bolo, že pri chôdzi viditeľne krývali, podopierali sa palicou, alebo ich musel niekto pridržať. Tí všetci potrebovali urobiť artroskopiu, vyčistiť to kolienko od popraskanej chrupavky. Všetci títo vojnoví veteráni, poväčšinou starší páni, boli rozdelení do 3 skupín. Jednej skupine oplachli to bolestivé miesto silným prúdom vody, druhej skupine ho oškrabali špeciálnymi prístrojmi, ale tej tretej neurobili vôbec nič, pacientov neoperovali, len to predstierali. Nic nebude. Teda, aby sme boli presní, oni ich dali do kompletnej anestézy a na televízore pustili prednahratú videokazetu z nejakého iného zákroku. Moseley si od kolegov pýtal náradie, konverzoval s personálom a celkovo zákrok vykonával tak dlho, ako by to bolo naozaj. And we would do this for the same amount of time that the actual surgery on the videotape took place, so that a patient and their family couldn't watch the clock and say, oh, we were only in the operating room for 10 minutes, so it must have been a pretend surgery. Kvôli tomu nemali tí operovaní a ich príbuzní šajnu, kto je v ktorej skupine. Vlastne ani samotný Bruce a sestričky to nevedeli, keby náhodou volakto vyzvedal a oni mu omylom dali indíciu. Musel prísť až na sálu a tam otvoriť prichystanú obálku. And then I would show it to the nurses who were working with me, and I would show it to the anesthesiologist, and nobody would ever say which of the 3 treatments was revealed in the envelope. Na samom konci všetkým ľuďom v tretej skupinke urobil na kolene reznú ranu a zašil ju, aby táto divadelná hra bola dokonalá, aby si naozaj mysleli, že zákrokom prešli. No dobre, a teraz si tipnite sami pre seba, aké boli výsledky tohto pokusu. Ja viem, že vy to viete. Úplne všetci pacienti, to tam ináč zvýrazní, prosím ťa, že úplne všetci, hlásili bezprostredne po operácii lepšiu mobilitu klbu a menšiu bolesť. To znamená, že tým 60 falošne zoperovaným vojnovým veteránom sa uľavilo rovnako dobre ako tým 120 reálne zoperovaným. Pri ďalšej kontrole po 6 týždňoch až 3 mesiacoch tá skupina s falošnou operáciou hlásila dokonca lepšie výsledky ako tí naozaj zoperovaní. He could. Woo. We could go dancing. He took me dancing and he could dance all night. No a na konci sledovaného obdobia, 2 roky po zákroku, nahlásili všetky 3 skupiny takmer identické zlepšenie bolesti. Bolo to také fascinujúce, že tento experiment v rozličných formách niekoľkokrát zopakovali po celom svete a za každým to dopadlo podobne. Lekári vo Fínsku dokonca odporúčili, aby sa klasické operácie menisku prestali robiť, lebo nedávali zmysel. Cena jedného takéhoto úkonu sa totiž pohybuje v tisícoch eur a ročne sa ich po svete vykoná milióny, takže si zoberte, koľko peňazí by sa takto mohlo ušetriť. No miliardy! A Moseley nebude mít co žrát. Veru, on nakoniec po všetkých tých rokoch štúdia a tisícoch zákrokoch zistil, že obyčajné placebo, o ktorom sa na škole ani len neučili... During your training, what were you taught about the placebo effect? Nothing. I had no clue. I went from being a skeptic to a believer. Môže byť minimálne rovnako tak účinné ako klasická medicína. Lebo čomu vaša myseľ verí, to je rovnako dôležité ako ten liek samotný. It was my mind that cured the problem. Každopádne špičkoví marketéri, napriek tomu, že sa riadia faktami a výskumami, veľmi dobre vedia, ako dôležitá je takáto sila mysle. Môže sa polepšiť mne, alebo vám, alebo všetkým pacientom len preto, lebo sme uverili v zázračnú moc špičkových lekárov, ktorí pred vami pomohli už tisícom iných ľudí? Alebo že v nemocničnom prostredí s tou typickou sterilnou vôňou, kde vidíte všetky tie vydezinfikované striekačky a skalpely, sa mozog pacienta nastaví do uzdravovacieho módu? Im je to úplne jedno, hlavne, že tie neuromarketingové triky fungujú.
Stiahnite si. No a takto placebo tlačia do vašich každodenných životov, čo im len sily stačia. Práve preto ho nenájdete len v nemocniciach, ale kľudne aj vo vašej kúpeľni. Si zoberte, že ledva 100 rokov dozadu si pravidelne svoje zuby umývalo iba 7% Američanov. Ale nebojte, v Európe sme na tom neboli omnoho lepšie. V takej Británii ešte v 68. nemalo až 37% dospelákov svoje vlastné zuby. A to aj napriek tomu, že zubné pasty ste si mohli kúpiť normálne už na konci 19. storočia. Co? Nemáme zájem. Veľa ľudí skrátka svoju ústnu hygienu ignorovalo. Ale potom marketéri pracujúci pre Pepsodent prišli s takýmto drobným vylepšovákom, no že oni tú pastu zhoršili. Konkrétne do nej primiešali kyselinu citrónovú a mentolový olej. Tieto látky nespôsobili, že by zrazu lepšie čistila, naopak, ono vás z toho mierne štípali ďastná a jazyk. Ale práve to bol ten signál, po ktorom nadobudol mozog zákazníka pocit, že toto funguje. Cítim to! No a výsledok? V priebehu 10 rokov aj Pepsodentu narastli raketovo predaje a ich okopírovala všetká konkurencia, teda že všetci zhoršili svoje pasty, aj stúpol počet Američanov umývajúcich si zuby zo 7% na 65%. Neviem, či ste sa nad tým niekedy zamýšľali, ale na tomto istom princípe dodnes funguje veľa rozličných produktov, ktoré každodenne používate. Mentol v mentolových cukríkoch vaše bolavé hrdlo nevylieči, ale vytvorí vám chladivý pocit, že sa tam niečo deje. Do ústnej vody sa pridáva alkohol, aby vás z toho poriadne štípalo, vyzabíjalo to všetky tie baktérie vo vašej puse. Ale menej paliace roztoky čistia úplne rovnako. Červené a modré prúžky na zubnej paste nemajú žiadnu špeciálnu funkciu, je to iba vizuálny trik, že pasta má viac zložiek. Ešte aj pena, ktorú potom urobí, tu tam tiež pridali na silu. Ani ona totiž nemá zásadný vplyv na účinnosť, ale zase ten váš mozog vidí, že sa niečo deje. A toto isté platí aj pri pracích práškoch, šampónoch na vlasy či prostriedkoch na umývanie riadu. Čím viac peny, tým viac Adidas. Pritom stále nemôžem vyprať tieto dve škvrny. Čo mám robiť? Skúste majster poriadok. Tablety do umývačky alebo práčky, to je tiež ten istý trik. Vy máte pocit, že každá z týchto farieb robí niečo iné, že to tak bolo starostlivo nadizajnované. Ale ten obal sa do pár minút aj tak roztopí a všetko sa to zleje dokopy. O celaskone si myslíte, že tiež je akýsi celaskonovitejší, keď vám to pekne vybublinkuje v pohári. Aj keď zdravšia voľba je C-čko v tabletke, to nemá toľko sodíka, nezaťaží toľko vaše obličky. Výrobcovia športových aut sú zase kvôli rozličným emisným normám a ochrane prírody tlačení k tomu, aby vyrábali menšie a šetrnejšie motory. Tak vám k tomu vášmu bavoráku v továrni aspoň primontujú reproduktor, aby to viac hučalo. Dokonca si aj môžete vybrať zvuk motora a zvyšovať hlasitosť. Moderné mobilné telefóny zase pri fotení vydávajú zvuk uzávierky, aj keď dávno nefotia mechanicky. Do bazénov sa montujú modré kachličky, lebo tá voda je potom akási čistejšia a osviežujúcejšia, Filip. Hotovým fenoménom sú tiež všetky tie okuliare na blokovanie modrého svetla. Onlineové aj kamenné optiky na Slovensku, v Amerike aj po celom svete za poslednú dekadu investovali ťažké miliardy dolárov, aby vás presvedčili, že si ich máte kúpiť. Všetci biohackery také nosia, lepšie než malinké babetko sa vyspinkáte, cirkadiánny rytmus sa vám otočí o 365 stupňov. Tak mi sa život otočil o 365 stupňov. Až na to, že ak ste si ich niekedy kúpili a nič nepocítili, no tak v tom nie ste sami. Nech som totiž hocikoľko pátral, fakt som nenašiel nejakú hodnovernú štúdiu, teda že nebola sponzorovaná výrobcom okuliarov a bola robená na dostatočnej vzorke ľudí, v ktorej by bolo preukázané, že to nosenie takéhoto zázraku zdravému dospelákovi pomôže. A to nielen pri čírich, ale ani pri žltých, oranžových či dokonca červených sklách. Proste som nič nenašiel.
Za to k takému melatóninu tých prác existuje na 10 000. Ale marketersky je to skvelý spôsob, ako predáte okuliare aj tým ľuďom, ktorí ich nepotrebujú. Napadá vám nejaký ešte ďalší príklad inovácie, ktorá je len na oko? Dajte mi vedieť do komentárov, zvedavý som. A kto vie, keď tam niečo zaujímavé nájdem, možno to odmením takouto fantastickou knižkou, slovenským bestsellerom, ktorý napísal... Aha, ja. Ale pozor, placebo perfektne môže fungovať aj v kombinácii s cenou. Ľudia totiž veria, že čo je drahšie, to je kvalitnejšie, účinnejšie. Vo výskume v roku 2008 testovali na pacientoch nový liek proti bolesti Veladon RX. Už ste o ňom počuli? Podľa informácií, ktoré ste si prečítali v brožúre, tak zaberal v 92% prípadoch a do 10 minút. Jedna krabička stala 2,50. Všetky tie pokusné králiky dostali po užití jemný elektrický výboj a 85% z nich tvrdilo, že ich bolel menej ako ten výboj, čo dostali pred užitím lieku. Bolo to fakt vtipné, lebo ten nový zázračný liek bol len obyčajný vitamín C. Potom pokus zopakovali na druhej skupine, ale tentokrát bol ten liek v zlave len 10 centov za krabičku. No a aký bol výsledok tam? Iba 61% zúčastnených nahlásilo, že ich elektrický výboj bolel po užití menej ako ten predtým. V inom výskume dali zase študentom vypiť Sobe Adrenaline Rush. To bol energetiak, čo kedysi vyrábala Pepsi Cola. Študenti, čo do noci sedeli nad knihami, ho veľmi dobre poznali. No a potom im dali lúštiť slovné hádanky, teda že vám dali napríklad takéto písmená, aby ste z nich mali zložiť správnu odpoveď. Filip Kuna! To je ten fantastický youtuber? Keď im dali ten drink za plnú cenu, $1,89, tak v priemere vylúštili 9,5 hádaniek. Ale keď im povedali, že pijú plechovku, ktorá bola v zlave len za 89 centíčkov, tak vylúštili iba 7,7 hádaniek. A keď poslednú skupinu pred lúštením donútili zamyslieť sa nad účinnosťou, keď sa jej spýtali, že myslíš si, že tento energetiak v zlave zlepší tvoj mentálny výkon? Tak vtedy v priemere vylúštili 5,8 hádaniek. To znamená, že vy si nielenže myslíte, že čo je drahšie, to je aj lepšie, ono to naozaj je lepšie. No dobre, Filip, a ako toto viem využiť vo svojej robote? Pýtate sa? Tak poprvé, budujte si silnú značku, nielen firemnú, ale aj tú osobnú. 1000-krát som vám to už povedal. Vaše rady totiž potom budú lepšie, účinnejšie, uzdravujúcejšie. Tá najrýchlejšia a najlacnejšia cesta k tej najsilnejšej značke je, že si nájdete tému, ktorá vás tak baví a naplňa niečo, pri čo vám stoja bradávky viacej než fialovej kune. A potom, keď také niečo máte, tak začnete o tom točiť a publikovať videá. Ak chcete ísť s krátkou a takto sa naučiť všetky moje triky a vedomosti, tak sa prihlásite do našej tvorcovskej komunity. Ak chcete ísť ešte väčšou skratkou, je pre vás výsledok extra dôležitý a potrebujete osobný prístup, tak sa prihlásite do nášho akcelerátora. Po druhé, zbierajte si pozitívne recenzie a referencie. Nečakajte, že spokojný zákazník vám ich sám od seba nechá. Vy keď sa 100-krát naobedujete v nejakej luxusnej reštaurácii, koľkokrát necháte 5-hviezdičkovú recenziu? 2 razy? 3 razy? Ale keď sa 10-krát naobedujete zle, že to jedlo bolo studené a obsluha drzá a nepríjemná, tak koľkokrát necháte 1-hviezdičkovú recenziu? 9-krát? Práve preto sa spýtajte vašich zákazníkov, či boli spokojní a ak budú nadšení, poproste ich. Boli by ste takí milí a nechali mi hodnotenie? Všetkým nerozhodnutým tým veľmi pomôžete. Verte mi, funguje to, mám to odskúšané. Po tretie si na stenu vyveste veľa certifikátov, ocenení a medailí. Na svojej stránke uverejňujte prípadové štúdie, logá klientov, s ktorými ste robili. Aj tým nastavujete očakávania váhajúcich nakupujúcich, podobne ako tie lieky na bolesť hlavy, čo boli v skutočnosti iba obyčajné C-čko. Vy keď očakávate, že niečo zaberie, tak ono to proste zaberie. No a nakoniec, prosím vás, žiadne zľavy. Ako zákazník ich milujem, priam na ne polujem, ale z pohľadu majiteľa firmy by som normálne dal všetkým marketerom po prstoch, že bez nich sa nedá fungovať. A 2 zalhání.
Zľavy sú totižto cesta do pekiel pekelných a ani tie najväčšie firmy nie sú imúne voči pasci, ktorú si sami sebe nastražia, keď zlacnia. Veď si pozrite toto video a na vlastné oči sa presvedčíte, ako tá najväčšia automobilka na celom svete prestala byť tou najväčšou automobilkou na celom svete. Ona totiž zbankrotovala. Smutný príbeh. Ale kliknúť si môžete. Tuto. Tak si už klikni!